Čaute, vítam vás na kanáli UFO Info a urobila som pre vás ďalšie videjko s objektmi, takže určite si zadaj odber na všetky videá a zanechaj like, keď si to videl, a ak sa ti to páči, zanechaj mi komentár, veľmi ma to poteší a poďme sa pozrieť na objekty, ktoré sú na Slovensku nafotené. Tak táto fotka je z predošlého videjka, z poslednej fotky, kde bol objektík a hore nad ním boli dva Ačka, takže som sa na to pozrela. Ako vidíte, jedno je to striežko, jedno je okrúhle. Tu som to urobila takto, aby to bolo lepšie vidno. A keďže náhody neexistujú, tak beriem to ako pozdrav z Federácie alebo z Aliancie. Takže je to úplne super mega. Ďakujem za odkaz. Poďme ďalej. Tu je ďalší objektík, ktorý tiež vydám veľmi často pri slniečku. Takže zdravím bytosti z iných galaxií a mám to aj odfotené zblízka. Áno, nech sa páči. Je to úplne nádherný objektík, ktoré sem prichádzajú z iných dimenzií a galaxií a ktoré nás tu sledujú a chodia sem a lietajú sem a majú tu svoje úlohy, či už chodia niečo zbierať alebo sledovať možno svoje svetielka alebo niečo. Som veľmi rada, že za mnou chodia, že mi dovolia sa odfotiť a na tento objekt som obzvlášť rada, pretože vyzerá to ako tanier alebo UFO v tvare cigary. Ako vidíte, je to dlhé. Vzadu je červené svetielko, ktoré dosť žiari a mám to odfotené aj zblízka. Áno, ako vidíte, je to tenúčke a vzadu je červené svetlo. Takže úplne super mega, boli to 3 krásne veľké lode, ktoré som zase samozrejme nevidela, ale odfotila som ich priamo pred môjim domom. Neviem, nafotila som aj portály pred môjim domom, ako keby sa tam otváral portál priamo nad našim domom. Ja neviem, mám na to šťastie. Takže poďme ďalej, že vám ukážem, ako to asi vyzerá. Áno, nech sa páči, tu je objektík v diaľke 1, ako vidíte. A ešte mám ďalšie 2 loďky. Áno, a tu sú 2 loďky, ako vidíte. 1, 2 a vedľa toho bola 3. Takže 3 takéto lode. Toto nebude pozemské ani vojenské. Toto bude, verím tomu, že mimozemské. Určite na 100%, tak to cítim. A som veľmi rada, že sa mi dovolili odfotiť. Tu je ďalší objekt, ako vidíme. Z diaľky a zblízka to vyzerá takto. Takže je to úplne super mega. A vyzerá to strašne úžasne, len škoda, že mi to nejde tak zaostriť, ale je to bombové. Je to krásne. A poďme na ďalší objekt. Áno, a tieto loďky vydám veľmi často nad môjim domom v okolí slnka, ale sú dosť nízko, by som povedala. A zaujímavé je, že ich nie je vidno, že je ich vidno iba keď si ich človek odfotí. Táto fotka nie je upravená. Je to tak, ako som to odfotila a mám to aj zblízka. Tu je to tak, by som povedala, trošinku upravené, alebo vôbec, alebo som to len zväčšila. Toto nie je upravené. Takže toto tu vydám často a ja ďakujem, že to môžem vidieť a že to môžem odfotiť. Že sa mi chodia takto ukazovať. Oni vedia prečo a ja viem prečo. Takže ďakujem a poďme na ďalší objektík. Áno, tento, ktorý tiež dosť často vídam. Áno, zase, ako vidíte, ako predošlé, tak ďalší nádherný objekt. Jo, sa teším z toho, že to je takéto pekné. A toto som odfotila niekde v diaľke našej dediny a tu je to priblížené a netuším si povedať, či je to orb, alebo či je to niečo, čo zišlo až dole. Vôbec, ak máte niekto s týmto skúsenosť, tak vy môžete kľudne napísať. Ale je to super mega. No a tento objekt sme už videli, iba tu som ho trošku zaostrila, aby to bolo vidno. Vyzerá to ako raketa úplne, ale čo by to robilo, hej, na Slovensku akože. Takže verím, že som odfotila niečo, neviem čo, ale niečo. Ale je to super krásne, takže ja som vďačná, veľmi vďačná a tento objektík je tiež dosť zaujímavý. Trošku som ho priblížila, trošku upravila a tak to vyzerá. Máme ešte niečo, no a tento objekt som už tiež fotila. Akorát som odchádzala, že idem dovnútra rieku, ale odfotím si slniečko a nech sa páči, hľa,
krásna loď, ktorá už bola tiež v iných videách nižšie, je aj priblížená, takže nádherná, krásna UFO loď. Ja som veľmi vďačná. Je to super. Takže vás zdraví UFO Info a čaute.